Takže som tu 19 dní do súťaže a takže poďme si urobiť nejaký rewind. Včera sa diela formulka, Red Bull, vyzerá byť znova fajn. Takže nemal som absolútne chuť jesť. Jedol som šalát s kuracím mesom. Neviem, či som to vôbec natočil, čo som jedol, lebo už je to dokola to isté. Absolútne nemám chuť jesť, keďže môžem vidieť na 0 kalóriách, ale mi ľúto to, že vyhodím šalát do hajzla alebo do koša a sa mi pokazí, tak radšej si dám kúsok šalátu, kuracie mäso. Proste jednoducho nemám žiadnu chuť k žiadnemu jedlu. Proste mi vyplo chuťové poháriky, všetko mi vyplo, čo je úplne super. Neviem, ako to proste funguje. Aj neviem, jak sa ten hormón, čo to robí, že necítiš chuť do jedla. Ale proste necítim chuť do jedla. Katovanie je úplne ľahké. V živote neviem inak katovať ako na 900 kalóriách, je to úplne cheat code. No, ale ráno som bol na úrade, tam som nič nevybavil. Teraz idem tak 1 hodina idem do fitka trošku neskôr, je mi zima jak delo a napriek tomu, že je 26 stupňov, tak mám obrovské tepláky, mikinu. Absolútne som nespokojný so svojou postavou, napriek tomu, že už je 5. deň, čo mám týchto 900 000 kalórií, 900 až 1000 kalórií približne, tak nevidím žiadnu zmenu. Či som naliatý, či som nafúknutý, neviem. Neviem, či jednoho dňa prídem, zobudím sa a zrazu budem shredded z ničoho nič, ale proste nejak sa to neprejavuje, čo ani by som popravde asi ešte nemal vidieť, ale som proste zvyknutý na to, že väčšinou to tak bolo, že mal som nejaký cut, dal som 2 dní 1500 kalórií, obrovský pohyb a nejako záhadom na ten 4. deň som proste videl nejaký rozdiel. Teraz mi príde, že som na tom horšie ako pred 3 dňami, čo je fakt, že na hovno. Áno, vtedy som bol nasacharidovaný, teraz nie som, ale ten tuk proste ja nechápem, jak sa tam drží. Takže neviem, čo sa teraz bude diať, pokračujem v tom, čo pokračujem, lebo som mal v pláne dať iba 3 dní 900 kalórií, myslel som si, že to bude pain a potom poviem na 1500 kalóriách a teoreticky podľa výpočtov by to malo robiť nejaké 2 kg tuku dole. A to by malo stačiť na stage, ale pôjdem na 900 kalórií a pokiaľ nebudem shredded jak úplne dielo, chcem tam na tom stage byť rank 1 zo všetkých, neviem tam hrať druhé husle, napriek tomu, že genetiku svalovo na to nemám, pozing viem úplne na huno, ale neviem tam robiť druhé husle. Proste kondíciu tam chcem doniesť, aj keď som pozadu za všetkými, ale viem, že dokážem ich aj dobehnúť a dokonca aj predbehnúť, keď budem pokračovať na týchto 900 kalóriách, lebo si osobne myslím, že nikto iný to nerobí, čo robím ja. Jednoducho idem to doniesť na ten stage, či to bude bolieť alebo nie, neviem ako dlho budem pôjde na týchto 900 kalóriách, lebo už teraz mi je v kuse zima a nemám chuť, dajme tomu, že jak mi je v kuse ráno zima, tak idem do sprchy a tam stojím jak pelendrek 6 minút v kuse. A ešte taká malá poznámka, a ráno už som si dal nejakých 1500 krokov alebo tak nejak. A som si povedal, no však kámo, mám také nízke kalórie, budem vyzerať dobre, ráno idem na úrad, pôjdem do Teska si dať prechádzku a že teoreticky môžem ísť autom do fitka. Stacionárny si môžem dať len tak, ale kámo, vyzerám na hovno. Proste idem pešo do fitka, dám si aj stacionárny, budem robiť aj kroky vo fitku. Aj keď viem už teraz, že sa mi bude chcieť, ale urobím to proste a idem sa prekonať. Proste na ten stage prídem vysekaný jak nikto iný. Bez hanby prídem do sprchy a stojím tam, je mi zima, vyjdem zo sprchy, je mi zima, idem niekde, je mi zima, nechce sa mi. Ale napríklad teraz, jak idem do fitka, som úplne v pohode, lebo som sa obliekol vo veľkom. Takto, že žijem, fungujem, som úplne v pohode, nie som mrzutý, necítim jedlo, nemám chuť na jedlo. Jednoducho viem fungovať ako normálny človek, len napríklad keď žijem do toho fitka, predsa len cítim nejakú tú limitáciu. Stále je to lepšie, ako keby som katoval na 1700 kalóriách. Cítim sa veľmi fajn ako človek, čo je, nechápem, jak to funguje, akým to je princípom, ale proste to funguje. Takže odporúčam toto každému skúsiť popravde, alebo mať nejakú kontrolu nad sebou, alebo má niekto kontrolu nad vami, nájsť nejakého dobrého trénera. Možno sú 5 takí na Slovensku, ktorí sa skúšajú edukovať v týchto agresívnych kalóriách. A potom som vám Norbert, ten pán, od ktorého to mám ja, mega frajer, shoutout, od neho to mám a ja sa pokúšam v tomto edukovať, ak to len pôjde, aby som to jedného dňa vedel aplikovať na mojich klientov, ak budem mať klientov, ak budem trénovať. Takže tak, idem do fitka a dúfam, že tréning bude v pohode. Zobral som si môj druhý mobil, aby som natočil, že koľko krokov urobím vo fitku a dám si ho do vrecka, alebo nemám hodinky. Podľa mňa to budú aspoň 2000 krokov vo fitku a dúfam, že sa mi hlavne nevybije, lebo je to taký starý mobil. Takže idem si užiť tréning. Čus. No poďme na to. Dneska je ďalší dník. Včera som končil asi videjko tým, jak som išiel do fitka a nemal som veľmi energiu, chuť, bol som taký rozbitý, škaredý, všelijaký. Už sa mi naozaj nechcelo točiť.
Takže som si povedal, že taký ako keby reback, alebo jak sa to povie, taký rewind urobím dneska. Proste zaspomínam na to, čo sa stalo. A to sú šoféry, títo ľudia. Dneska mám day off. Som taký lenivý, by som povedal. Takže som si povedal, že zbenem ku starým rodičom. A aj napriek tomu, že mám 900 kalórií a mám jedlo na týždeň dopredu, skôr budem jesť ešte, musieť jesť navyše, inak to jedlo budem musieť vyhodiť, čo nechcem. Tak netreba mi žiadne jedlo, ale budem si urobiť kroky do obchodov. Navštívim aj Kaufland, aj Lidl, aj Tesco. Takže tak si urobím kroky, lebo nemám chuť sa prejsť ani nič také. Včera bol tréning ohromne dobrý, vytoval som PR-ke aj napriek tomu, že mám tých 900 kalórií, to bol 5. deň včera, ak sa nemýlim. A tréning bol naozaj fajn, energia bola skvelá. Dal som si 1,5 skupy pre tréningovky, keď normálka by mali byť 2. Proste je to v pohode, nie som závislý na kofeíne. A necítim chuť do jedla, aj napriek tomu, že idem do obchodu, s týmto nemám problém. Aj keď prídem do obchodu, akože dobré, nehovorím, že škoricová rolka, čokoládová rolka, nejaká pizzová taštička, že sa na ňu neusmejem. O tom nehovorím žiadna, to je naozaj že super, dal by som si. Ale nemám s tým žiaden vnútorný boj. Úplne v pohode to je, naozaj chuť do jedla nemám. Dneska mám zatiaľ nejakých 400 kalórií, včera bola klasika. Čo som si robil znova ten Martinov recept a ten marshmallow, tak som si to urobil zmrzlina. Tak som si to dal zamraziť a mám na niektoré dni proste dreň lomeno zmrzlinu proste dopredu. Takže to som nezjedol. Dal som si včera špagety s kuracím, akože špagety boli bezkalorické, takže nejaká kečupová omáčka s mortadelou a zavarané horky. A dve čokoládové pudingy som si dal, proteínové s ananásom. Takže včera som nejaký 1000 kalórií, s tým, že tie proteínové chujovinky som si dal navyše, aby som chytol bielkoviny, lebo som nevedel, ako som to s bielkovinami. Potom deň bol v pohode, kroky som mal, večer som išiel zaspávať neskoro, lebo som robil ešte nejaké aktivitky. Prichystávam si tie videá dopredu, aby som mal, keď pôjdem na východ, na tú súťaž, aby som mohol uploadovať aj tak. Samozrejme, aby každé 3 dní vyšlo YouTube videjko. Dneska ráno som si dal zavarané horky, urobil som si znova ten marshmallow ako keby, ale mne proste z toho sa robí puding. Že mám z toho puding, lomeno želatinu, niečo také a to mi šmakuje. Ale to nejakých 250 kalórií na 100 gramov, takže to je úplne pohoda šmakovica. 250 kalórií, ale ne na 100 gramov, malo to tak pol kila, neviem čo trebám. A na večeru si dám asi kura šalát s tým, že urobím videjko na Cezarovú omáčku z Jim Beamu, ktorá mi dneska prišla. Čo ti jebe, to vyzerá geňo. Išiel som po balík, ten balík nie je iba môj, ani auto nie je môj, aby ste si mysleli, že som nejaký lovatý. Takže tak, poviem si urobiť kroky proste do obchodu, dneska je taký day off, čo ti poviem. Cítim sa kúsok už rozbitý, ale neskrsol, že som hladný, ale proste kalórie, nie energia, že to je také normálne. Snažil som sa dneska pripraviť na súťaž, objednať si ju už. Ale absolútne som nepochopil ničomu. Fakt, že ničomu som nepochopil. Ten stránk to má tak skurvene zle urobené. Fakt, že katastrofálne urobené celú stránku, aj pripravenie na súťaž a všetko okolo toho. Že bohužiaľ veľmi som to nepochopil, takže písal som Slezovi a urobím si to až potom, keď mi on odpíše, lebo mám v tom chaos. A čo nájdem si to asi tak všetko. Možno vám natočím z obchodíku niečo. Neviem, čo by som také točil do YouTube videjka. Také sa mi to páči, keď idem v aute, len problém je, že ak teraz skatujem, chodím autom. Teraz len skrz toho, že im trošku väčšiu diaľku a nechcem mi robiť kroky po prírode, budem si kroky v obchode, aj keď to nie je najviac, ale lepšie ako nič. Takže tak, ale takéto POV z auta sa mi veľmi páčia, takže uvidíme, čo vám sa bude páčiť a či by som v tom nejako pokračoval, alebo tak. Trošku mi to akože hopsa, ale na to, že to je pripevnené na gumičke od vlasov, tak to je celkom fajn. Chcem naozaj poďakovať za feedback, proste dávam najviac shitpost s tým, že tam iba flexím a napíšem, že koľko dní mám do súťaži a tie komentáre sú neuveriteľne pekné. Samozrejme je to catfish, ukazujem vám lepšie strany, to čo mám chudé, ale mám veľmi veľa tuku. Ale ten feedback aj tak vám ďakujem, ste super, tie komentáre sú naozaj
že ma to motivuje. Ľudia, počúvajte, niekedy som v takých depresiách, že vyzerám úplne na hovno, ale potom príde takýto super človek. Pozrite sa na to. Aj takí ľudia sú na tejto planete, ktorí niekedy len tak prídu a pochvália vás za to, ako vyzeráte. Čo ešte? Som sa zobudil tak o 2 ráno, som išiel na hajzol a v kuse si chytám proste, že aký mám tuk. A zrazu som si nevedel nachmatať tuk ani na bruchu, ani na chrbte, až čo ti drbe. Mi takto počas spánku zmizol tuk, že konečne už to je vidno. A som sa zobudil a znova som taký rovnaký, kámo. Ja neviem, kedy už začne byť viditeľné to, že idem na 500, na 900 kalóriách, ale podľa mňa by to malo byť viac vidno, ako je. Neviem, či som tak divne zavodnený, alebo naozaj mám také vysoké percento tukov. A asi som tu išiel úplne zbytočne. Nešiel, dobre. Neviem, kde je realita, neviem povedať. Uvidíme, vydržím takto čo najviac dní, ako to len pôjde, proste pokiaľ naozaj môžem šrediť. A keď nebudem, tak som porúšal si nejaké zákony fyziky, alebo neviem. Dobre, idem. Bye. Dobré ránko, teraz by to malo byť 7. deň na 900 kalóriách alebo 6. už neviem. Stratil som sa v tom, ale malo by byť 6 dní asi po tom pauzingu v prvom videjku. Popravde nejakou tou poslednou dobou už som bol také strašne deprimovaný, že stále mám vysoké percento tuku aj napriek tomu, že už som 6 dní na 900 kalórie. Takže teraz ráno sa chcem na to kúknuť. A či sa to nejako zlepšilo, alebo tak. Prosím, je to lepšie. Takže nejaký rozdiel tam je, ale nič také drastické podľa mňa na to, že na aký som kategórii a by to malo byť lepšie. No, na chrbte mám podľa mňa obrovské množstvo tu. Vtedy mi nešlo, dneska mi nejde, zajtra mi nepôjde a tak ďalej. Kožu som nekúpil, predávač bol skúpi a scény nespustil krčmár na lej. Bože, prsia sú strašne vysnuté, ale tak verím, že keď sa odvodním, sa mi úplne neodvodnia tie prsia, aj keď podľa mňa ešte hej, ale že ich budem vedieť dobre napumpovať a že mi to nejak zachráni tú fyzik. Na to sa spolieham, že tie prsia budem vedieť dobre napumpovať. No akože dobre, je tam viditeľný rozdiel, ale proste matematicky mi to nevychádzalo, že podľa mňa som mal vyzerať o mnoho lepšie. Minimálne ďalšie 2 dní pôjdu na tých 900 kalóriách. Minimálne 2 dní. Som úplne na tom, že väčšine závodníkom by už niečo také stačilo, ale nechcem byť väčšina. Ja proste tam chcem prísť a priniesť to najlepšie do seba. Proste chápeme sa tak, že neprestávam, pokiaľ toto nezmizne, pokiaľ ten abs nebudeme dokonale, čo sa týka to na tých čiar. Na ruke, ako môžeme vidieť, tu je dosť tuku. Čo ti drve, pozri. Toto všetko, to je tuk. A chrbát som o sebe veľa tuku. Nohy bohužiaľ už neriešim, lebo ideme iba Men's Physique. Do Men's Athletics sa nedá prihlásiť. Takže tak. Včerajšiemu dni bol day off, končil som to v aute. S tým, že som išiel robiť kroky do Lidla, do Billy, do Kauflandu. Mamke som išiel pešo do Pakety naspäť. Verím, že 10 000 krokov, keď rátam aj doma bolo. Celkovo, akože som bol taký aktívny na to, že ak som bol rozbitý. A dneska klasika, ideme pešo do fitka, ešte bude možno nejaký vstup. Takže tak, a čo sa týka jedla, skúšal som takéto kebab. Bolo to taký, že midže 5-10, ale dal som si iba mesa, vykotil to, lebo nemám proste kalórie na to, aby som zjedol aj nejakú rýžu alebo pulklúr. A dneska som si kúpil nejaké kung pao alebo niečo takého štýlu. Zistil som, že to je štiplavé a má to 800 kalórií na 400 gramov a 44 gramov tuku, takže na 100% nezjem celé. A keď je štiplavé, tak podľa mňa mi to ani chutiť nebude. Urobil som si žele, ale tentokrát to žele má že na viac ako pol kila nejakých 20 kalórií alebo 50 kalórií, čo úplne bullshit. Ale pre mňa tam to nezjem celé, ale dám si znova nejaké kura. Ešte včera som si dal kura, ale skúšal som takúto omáčku z Jim Beamu. Je to fucking trash, kámo. Nekupujte si to, nekupujte naozaj. Dobre, poďme ďalej. Dobre, ak sa nemýlim, tak za necelú hodinku je piatoček, čo je 2 týždne a deň do súťaže. Musím povedať, že s mojou formou už som neskutočne spokojný, akože dobre, tuk je. Keď napnem, už je to také, že väčšina ľudí už príde takto na stage. Včera som si kúkal fotky a proste tú formu už nejakú mám.
Už to nie je nejako zle, by som povedal, s tým tukom. Dobre, na chrbte sa mi drží tuk. Buďme normálni, povedzme si, že na chrbte mám tuk. Preto plánujem ísť ešte nejaké tie 2 dní, nejakých možno 1000 kalórií alebo podobne. A potom by som to kľudne dal na 1800. Takže odhadujem, že teoreticky to môže byť ešte nejaké to kilo, čo pôjde dole zo mňa. No, dajme tomu. Jednoducho som si povedal, že tam budem najviac šrediť, ako to pôjde. Takže preto, keď tak objektívne pozriem, tak možno aj 3 dní ešte potiahnem 1000 kalórií. Aké boli posledné dni? To tak, tých 1000 kalórií som sa pohýbal, už nebolo tých 900. Dobre, včera to bolo 900. Ale jednoducho väčšinou mám ten problém, že nehytnem proteíny, takže večer na silu si dám nejaký proteínový puding alebo niečo také. Lebo väčšinou si dám nejakú tú zeleninku, proste zelenina musí byť, to je môj taký základ, neskrz toho, aby som mal veľa jedla, proste vláknina a všetko okolo toho. Dneska som si dal batát, prvýkrát som si dal taký poriadny obed, 300 g batát a 220 g mesa, hej. Mesa stále málo, ale teraz si pridám trošku mesa, ale bataty jednoducho, mám ich teraz veľa, nechcem, aby sa mi pokazili, tak si dám bataty. Aj zajtra, podľa mňa 1100 kalórií pôjdem, proste nebudem už priebaný na silu a radšej sa najem, ako keby sa mi malo pokaziť jedlo, hej. Celkovo energia ešte je, len už to je také, že nepoviem, že vnútorný boj, ale začínam obdivovať tých ľudí, ktorí prídu brutálne na stage. Samozrejme neviem, aké to je, keď sú napíchaní ľudia, alebo môžu brať pretu a Ozempic a bohvie čo všetko a ich maintenance je na úplne iných kalóriách, keďže proste sú jak radiátor teplý. Ale aj tak dneska som tak rozmýšľal vo fitku a kurva mám veľký obdiv, že ak to zvládajú. Čo sa týka môjho progresu, stále progresujem vo fitku, ide to všetko v pohode. Dookola väčšinou im to isté, len dneska, ak som povedal, som si dal bataty, mám to je odfotené, takže toto máte. Celkovo som spokojný. Keď sa pozrieme, nie je to hanba. Sa páčim sám sebe, konečne. Keď porovnáme deň 1, deň 4 a dnešný deň 7, tak ten rozdiel tam je dosť veľký, hej. A tie prsia nie sú úplne najhoršie, čakal som, že ten rozdiel medzi nimi bude úplne hrozný. A samozrejme posing urobí veľmi veľa. Teraz už tá forma, proste tam už veľa toho nezmením. Tuku dobre dám dole, aby to bolo ešte výraznejšie, ale v mojich rukách je momentálne posing, ktorý verím, že zlepším aj ja. Pomôže mi k tomu aj slezo, dúfam. Samozrejme natočím mu to a vypromujem mu skúl, ako to pôjde, lebo mi neuveriteľne pomáha. Neposrať pigvík, neviem ako sa robí pigvík, idem sa v tom ešte edukovať. Strava sa opakuje šalatík, ráno puding, po fitku, do fitka chodím s 0 kalóriami, len dneska už som bol taký, že som stále, aj keď som mal warm-up sety, tak som išiel scrollovať na TikToku, hej. Naravno som tak zle na tom, že scrollujem. Pokiaľ mi to nevybehne nejaký edit na Max Verstappena, Messiho alebo McQueena a to ma namotivuje ísť makať. Ale ide to v pohode, takže len taký rewind. Jednoducho tie videá nie sú ako záživné, lebo len je to taká malá cesta, ten stage vo fitku proste absolútne nie nálada na to, aby som točil videá. A v živote sa toho nedieje veľa, proste zbieram Pokémonov. Ako si urobiť z prechádzky brutálnu zábavu? Pokémon Go, kámo. To mi pomáha. Chodím pešo do fitka z fitka a keď z fitka už je to také, že prosím, nech už som doma, lebo som rozbitý jak pes. A večer chytím, že druhú dušu a mám chuť skakať, behať všetko. Teraz mám neskutočne veľa energii, aký už môžem, idem behať, skakať všetko. Takže neviem, čomu to je také. Jo, ako môžete vidieť, na chrbte je veľa tuku ešte a ja som si povedal, že na stage prídem najlepšie pripravený a zo všetkých a som namotivovaný na to, že zoberiem si 3 medaile na krk. Bohužiaľ ešte také informácie, idem len do men's physique, nejdem do men's athletic. Namotivoval som sa na to, že zoberiem 3 medaile, keď pôjdem do 3 kategórií, takže držte palce. Posnažím sa dať všetko najlepšie zo seba, odprezentovať našu science-based komunitu, aj keď sa k nej nejak neprihlasujem poslednou dobou. Je to už taký coping, ale urobím všetko preto, aby som bol najlepšie na to, ako pôjde. Samozrejme nebudem nejak, že sklamaný. Nie som taký typ človeka, že keď niečo dojebem, tak teraz sa ľutujem, alebo niečo také. Jednoducho prídem tam, urobím čo viem a život ide ďalej. Aj taká súťaž nie je nejak deep, ale jednoducho ja mám ego a ego nesklamem, takže poďme na to.